Rolo. To musím vyťahnuť. A ja musím takto prejsť, lebo to je od Tatrovky toto vyjebané. Ale máš sa. Daj to. Píče, kráva. A nie na mňa, poprosím. Ja tam píčem s drevom, aby tam vznikol vzduch. Už ide. Jeden charakterista do piče. Dávaj. Pozri, čo sa tu baláš po zemi, ty? Čo sa tu baláš po zemi? Tu je hrdina. Čo si zase dal, ty? Hlavne Počarov. Nepomôž partii, že? Henten keby tu zapadol, tak tu stojím aj do večera. Sorry. Povedz niečo. To sa spocel.